Pomaranč, divina, veľmi dobrá kombinácia, pretože divina sa veľmi dobre kombinuje s ovocím. Dokončím túto famóznu pomarančovú omáčku. Ja musím mať všetko tip-top. Ja, aj keď nemám niečo dobré, tak je to vlastne dobré. Vedeli ste podľa názvu, čo budete jesť? Ja som aj myslel, že to bude niečo také jednoduché. Jednoduché podľa teba? No. Nevadí ti, že som si dala dole tie figy? Vadí. Pozerala som na to, že s týmto chceš dievča vyhrať. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.